Niektorí roľníci a richtári tam pôsobili v 16. a 17. storočí. Pôvodný názov Brezno sa ľudovo používal ešte v 18. storočí. Veľké Berezné patrí medzi miesta, kde žijú Slováci od dávna. Ďalší Slováci sem prichádzali v rámci rozličných migrácií ako remeselníci, furmani, drevorúbači, uhliari, mlynári a kováči. Napriek tomu, že hovoria zmiešaným východoslovenským nárečím, sami seba nazývajú Liptákmi. Pomenovanie im ostalo dodnes. Za dlhé roky spolunažívania s ostatnými národnosťami v obci si Slováci dokázali zachovať nielen svoju reč, ale aj náboženstvo. Väčšina Slovákov sa hlási k rímskokatolíckemu vierovyznaniu. Od ostatného obyvateľstva kraja sa teda Slováci odlišujú nielen náboženstvom a rečou, ale aj tradičnou kultúrou. Slovenská národná a kultúrna identita sa vo Veľkom Bereznom zachovala podobne ako aj v ostatných slovenských obciach, najmä v početných folklórnych prejavoch. Ich hlavným interpretom v súčasnosti je folklórny súbor Liptáci, dobre známy nielen doma, ale aj v zahraničí. Súbor je kolektívnym členom oblastnej kultúrno-osvetovej organizácie Matice slovenskej na Zakarpatsku. V súčasnosti žije vo Veľkom Bereznom približne 200 slovenských rodín. Ja by som len chcela poďakovať všetkým organizátorom a všetkým súborom za energiu, ktorú vložili do prípravy tohoto krásneho dňa. Verím, že sa naozaj vydarí a že malá perlička slovenského folklóru vám urobí veľkú radosť. To vám z celého srdca želám a teším sa na dnešné popoludnie spolu s vami. Všetko dobré. Шановні словаки та українці, дорогі друзі, сердечно вітаю вас від імені Центральної Ради Союзу Русинів Українців Словацької Республіки з нагоди вашого свята, яке під керівництвом обласної культурно-освітньої організації Матіця Словенська на Закарпатську проходить у вас тут, в вашому селищі Великий Березний. Hello.
day I'm shuffling. Let me go.